A tradíciu veľkonočnej oblievačky dobre poznajú aj naši redaktori a ich deti. Teraz vám ukážeme, ako obliali z Košíc mali synovia redaktora Joža Kačmáriho, dcéru redaktora Sama Migala, ktorá bola až pri Pezinku. Že je to príliš veľká diaľka? Tak sa dobre pozerajte. Hokejové majstrovstvá sveta na Slovensku sú tu čo nevidieť. Budeme sledovať našich chlapcov, strieľať šampanské pri výhre a zapíjať možno aj v prípade prehry. Ľudia budú mať k sebe bližšie. Z toho by sa dalo predpokladať, že sa to odrazí aj na demografii Slovenska. V nasledujúcej reportáži sa zamyslíme nad tým, či sa o 9 mesiacov narodí viac detí ako zvyčajne, alebo naopak menej. Vyzerá to tak, že s príchodom jary sa prebudila nielen príroda, ale aj zlodeji. Ako sme zistili, u aut sú teraz v kurze hliníkové disky. Nášho kolegu Tóna Adamčíka dokonca takýto neželaný záujem zlodejov dokonca mohol stáť život.